Boże nasz, Ocze nasz, co robi Bacza nasz? Co robi Bacza nasz? Do putieri hladi, do putieri hladi, выбира сыр младый. Эй, выбира сыр младый. Эй, они сами не бачат. Ей, ніч самі не бачить, лен ten Valašský kraj. Až aj len ten Valašský kraj. Ej, Valaša počerňu. Ej, Valaša počerňu. A za ním bielý roj. Ej, a za ním bielý roj. Ej, Valaci, Valaci. Ej, Valaci, Valaci. Škoda vašej krásy. Škoda vašej krásy. Ej, veď vás budú vešať. Veď vás budú vešať. Ej, na mitra za vlasy. Až aj na mitra za vlasy. Hore! Zdravia. Príjemné popoludne všetkým vám, priatelia, ktorí ste prišli na tieto predsviatočné popoludne stráviť sa na námeste Banskej Bystrici. Sme radi, že sme vás mohli pozdraviť tak typicky, ako to robí sa, keď Bačovia a Valasi vyberú svoje nástroje, ktoré odložili na Mitra, a práve v týchto dňoch, akurát na Veľký piatok, sa začínajú ovečky na pašu vyháňať. Už vtedy zaznejú fujary. A tak sme vás pozdravili a vy máte to šťastie, že ste ich počuli ako prvý. Náš program sme venovali
zachovaniam tradície má názov Očovské pastorále, teda Bačovské pastorále, s tým, že sú to piesne Valachov a pastierov, ale obzrieme sa aj trošku do minulosti, kedy sa 1. apríla zvyklo rukovať, čiže vám zaspievame aj také tie rockgrúcké. Budú to dneska prevažne piesne, možno trošku netypické pre našu skupinu, ale také smutnejšie, pretože sa naozaj nachádzame v tom krásnom týždni, kedy sme plní očakávania toho dňa, kedy nastáva najväčší sviatok pre kresťanov, a to je skresenie. Nuž teda, málo kedy máme možnosť vám zahrať aj také piesne, ktoré sú také vážnejšie, a preto sme si ich pripravili práve na tieto sviatočné dni. Nuž Miško, poď a dáme tu našu, keď som ja Valašiv, keď som ovce pásol. Som si